Ak by aj tento spis bol pravdivý, tak sú v ňom informácie, ktoré mňa ako osobu žiadnym spôsobom politicky nediskvalifikovali. A ľudia to vedia. Okrem toho všetci viete, že v rokoch 2005-2006, keď sa mali tieto veci diať, bol Smer v opozícii a nemal vôbec žiadnu možnosť ovplyvňovať dianie v štáte. A naopak, ako náhle sme nastúpili k moci v roku 2006, tak sme zobrali finančnej skupine Penta letisko, ktoré bolo pripravené na privatizáciu. Zakázali sme zisk zdravotných poisťovní. Toto ľudia vedia. Toto jednoducho ľudia vedia. A keďže nie je žiadny dôvod spájať Smer s privatizáciou, skupovaním poslancov a s províziami v rokoch 2005-2006, tak ľudia vnímajú túto kauzu vyslovene ako kauzu druhej Dzurindovej vlády. Nakoniec, ja som včera pozorne pozeral tlačovú konferenciu pána Dzurindu, ktorý povedal, citujem ho, toto je moja kauza, povedal pán Dzurinda o kauze, o ktorej sa teraz bavíme. A on má tendenciu vysvetľovať, čiže jasne sa postavil a chce povedať, že čo sa vlastne udialo alebo neudialo. A už nech to politici nejako vysvetlia, ale mám veľké obavy pri pánovi Lipšicovi. Ja mu neverím ani pol slova. Ľudia aj zo Žiarskeho regiónu sa zapájajú do protestov, ktorý sa konal najbližšie vo Zvolenie. Aký je váš názor na to? Ľudia podľahli nejakej dezinformácii, alebo podľa vás je to opodstatnené, keď po 22 rokoch vyjadrujú svoj názor a postoj? Naopak, ja rozumiem miere frustrácie a hnevu ľudí. A my sme jediná politická strana podľa všetkého, ktorej chodia ľudia na mítingy, čo je veľmi zaujímavé a ja si to veľmi vážim. Ale cítim na týchto mítingoch, že je nejaká miera nervozity a napätia spoločnosti. A k tým protestom, ak môžu protestovať za vyššie platy lekári, ak môžu protestovať za vyššie platy učitelia, tak aj za iný politický názor môže človek protestovať. My proti tomu nič nemáme. Naopak, je to právo, ktoré je dané ústavou Slovenskej republiky. Len musí byť v súlade s ústavou Slovenskej republiky a so zákonmi. Teda nesmie sa stať, aby takéto protesty boli priestorom pre extrémistov, pre dobrodruhov a exhibicionistov. Pán kolega, keď bolo mýto, tak mňa ako predsedovi vlády vysypali pred úrad vlády vlečku hnoja. A čo som mal robiť? Ľudia jednoducho prejavujú nejakým spôsobom svoje názory. A pokiaľ to nevie politik zvládnuť, prehltnúť, tak potom nepatrí do politiky. Politika je nielen o chvále, nielen o vyhlasovaní rebríčkov najlepších, najkrajších a najúspešnejších, ale politika je niekedy aj o kritike o ťažkých chvíľach. Ja som si tých ťažkých chvíľ za 4 roky užil dosť ako predseda vlády. Predsa len ste o vrcholovej politike, ide podľa vás o dezinformáciu, o celé tejto kauze, ktorú už nechcem pomenovať, alebo ide naozaj o nejakú skutočnosť podľa vás? My sme v čase, keď sme boli v opozícii v rokoch 2002 až 2006, neustále hovorili o tom, že existuje podozrenie z poberania provízií a zakupovania poslancov. V týchto dňoch vyšla najavo informácia, ako rýchlo sa vrátili všetky náklady, ktoré vložili zahraniční akcionári pri kúpe SPP. Ak pri takejto rýchlej návratnosti sa hovorí o províziách, na takýto hodnotiaci úsudok naozaj máte právo. Ja som dokonca podával aj trestné oznámenia, robili sme všetko, čo sa dalo. Ak je dnes nejaký dokument na stole, ktorý to môže definitívne potvrdiť, ak vyšetrovatelia môžu definitívne povedať, že sa brali provízie pri privatizácii, ktorú sme my potom zrušili, alebo sa kupovali poslanci, z ktorej profitovala druhá Dzurindová vláda, my sa takýmto informáciám len potešíme. Ale pri pánovi Lipšicovi nemám žiadny dôvod veriť, že sa niečo vyšetrí. A to z toho dôvodu, že práve vtedy on bol ministrom spravodlivosti, keď sa privatizovali slovenské elektrárne. On bol ministrom spravodlivosti aj vtedy, keď sa kupovali poslanci Národnej rady. Ja neverím, že by bol niekedy CAP dobrým záhradníkom.